Čaute ľudia, vítam vás u nového videa, kde som spoločne s mojím kamarátom Čus. A dneska si ideme zahrať Brawl Stars. Každopádne, ja si ho tu teraz pozvem do hry. Nejde mi to, neviem prečo. Tak, on sa pripojil ku mne. Áno, ale predtým vám chcem informovať, že za 3 dní a 18 hodín je Megapik. A máte tu ešte taký event. Vlastne, ja ho tu nebudem teraz ukazovať, lebo by sme ho potom museli ísť hrať. Ja ho samozrejme nechcem hrať. Máte tu event, ktorý môžete získať sprej srdiečkovi, lebo je Valentín, vlastne v piatok bol Valentín a je tu aj v news také, kde hlasujete za brawleroch, akých chcete. A prvé tam bolo Jackie, alebo neviem ako sa teraz volá, ale vy mi to napíšete v komentároch. Proste boli tam hlasovania za dvoch brawlerov, napríklad teraz je tam Piper alebo Rico. Ja som hlasoval za Piper a môžete dostať 20 star dropov teraz. Takže my ideme asi prvú hru si zahrať a uvidíme, no. Ja by som išiel Brawl Ball. Čo ty na to? Ne, poďme skúsiť prvé Brawl hokej. Zobačíme. Dobre, tak Brawl hokej. A prečo práve Megu? Lebo zdarilo sa na hru, keď sme niekedy hrali. Áno, áno. Už si pamätám. Ja som si na ňu kúpil takýto krásny skin. Dobre, poď. A my môžeme ísť hrať. Prvá hra. Dúfam, že dopadne dobre. Počíname. Kenji. To nevadí. Dodo hra. Hra Dodo. Žiadny Dodo nie. Aha, je. Ja mám maličký postavu. Čo? Není to gól. Pozor, aby z toho tu nebol gól. Daj to preč. Výborné. Gól. Wait for me. Bum. Hey, wait for me. Tady to máš, kebabe. Len vám tak poviem, dávajte odbery, snažíme sa dosiahnuť 50 odberateľov a je to gól. Chcel som povedať, že snažíme sa dosiahnuť 50 odberateľov, potom môžeme točiť live streamy, takže hoďte sem odber. Vyhrali sme túto hru a napíšte, keď prehrajeme jednu hru, napíšte do komentárov, aký trest musíme splniť v Brawl Stars. Napríklad, že musíme utratiť gemy alebo tak niečo. Ja som už dneska hral Brawlko a otváral som už star dropy. Ako vidíte, tu už žiadne nemám. A padli mi 2 mytiky, čo už bolo dosť dobre, ale nepadlo mi z nich nič. Vlastne 500 coinov. A vieš čo, včera som otvoril star dropy a padli mi legendary, ale z toho mi padol iba... Kde je...
Už som s ním hral. Padol mi Gale. Gale. Už som s ním hral, ale prehral som. Ale furt je lepšie ako nič. A ja som asi tak pred pred mesiacom dal Edgara na Max Trophy. Ako vidíte. Can't believe I have to do this. Keď sa pozriem do tabuľky, aký som niekde úplne vzadu. Prvý má 2181 a ja som úplne niekde vzadu. Ja som už za 200. Hej, pozri sa. Pozri. Kto ma predbehol? Prosím vás, kto ma predbehol? Napíšte dole do komentárov, lebo bol som prvý. Neviem. To je úplne jedno. What? My môžeme sa vrhnúť na druhú hru. Dal by som 2v2 knockouty, ale ja ťa tu na chvíľku odhlasím. Tak, ja ťa tu prihlasím. Prestaň si zo mňa robiť srandu. Áno, sme tu. Ja berem niekoho na knockout. A ja asi si zoberem Piper. A my môžeme ísť do ďalšej, teda do druhej hry. Meno? A vyjde ešte ďalšie video z FC25. Áno, čo s Barcelonou. Mal som mu headshot. Lebo som zobral Mika, on je god. Ja určite. Hovorím, že berem Mika. Ale že už neber, lebo si bol za ňou strašný. Vieš čo, zoberme ďalšieho Trollguysa. Berem ďalší Trollguys. Kde si stíľaš? Pozerajte teraz, čo vyťahnem za najväčšiu bombu. To je najväčší bod. Toto som vybral výborne. A môj psík si zatiaľ už dal misku dole. Teraz sa mi posledovala dole plošinou. Teraz na mňa pozerá, ako by zo stromu spadol. Mne mi je sranda. Tak, tretia hra. A je tu tretia hra, ty nehraješ. To som nevedel. Pozeraj, Tara to dala. Pozeraj, vidím, že tu som neodhadol. Vôbec nevieš hrať. Na teba zaútočil ako nejaký panač. Hej, keď si v ohrození a nevieš, čo máš robiť so životom, no to čo by si robil?
aj na Majka, prosím ťa. Tak ja idem si zobrať Lily. Lili, ja berem pisa. Dáme si takú challenge, že kto nás porazí, toho si musíme zobrať. Tak dobre. A vy už píšte tresty do komentárov, lebo 2 hry sme prehrali. Áno, 2 hry. A my môžeme ísť ďalej. Áno, môžeme. Ja mám nastavenú na ňu gadgetu. Teraz sa to mladíme. Tak, 4. hra. Ty bereš Chestera, ja berem Leona. To je mi úplne... Oh my god. Áno, Leona. Tak ja mám Leona na maxke. Ja. Tak na srdci. Nevieš hrať s Lili. No, vedie, ani ju nemáš. Pomohol som ti, Muri. Aj tak prehraješ, si slabý. Ringarabu. Odsadil si ma trochu. Hraj! To ste nevideli. Keď nemáme jedného panáčika, musíme si vybrať napríklad Chester je... Kde? Prosím ťa? Ja neviem. Bereme Leona. Chester je damage dealer? Áno, Chester je damage dealer, takže si niečo vyber z damage dealerov. Ja berem Leona. Veď ja ho berem. Ja ho berem. Pozeraj na tie moje staty. Pozeraj tu. Ja ho mám na matke. Ale... Tak sa pozri tu. Áno, máš ho na maxe, pozeraj tu. Ja mám všetko. Ty máš len tam hypercharge. Damage dealer. Veď ani nevieš, čo to je. Keď si kúpi taký. Ty si hlupák. Ja sa pozriem, koľko má toto video. Tá hra, skončíme to, nie? Asi áno. 3 hry sme prehrali. Takže 3 tresty si vybereme. Ďalším videu. Áno. Nie to ako nemajú šancu. Dole. Neviem, prečo som použil ulti, no ale to je jedno.
že je 6. hra alebo 5. Šiesta, neviem. Keď vám napíšte do dokumentárov a dajte like a odber a počujeme to. Áno. Čau.